Vážení, začneme. Húrka, nezývaj mi tu. Sústreď sa trošku. Šéfe, ja som sústredený až. Ja som samé ucho. Štatlačenka. No, ja vidím. Štatistiky nepustia. Kriminalita stále veľmi neklesá. No, malé krádeže, ani o percento. Občianske priestupky poklesli. No! O 0,08%. Pekne. No a viete čo, šéfko, keď sa do toho pustím, ja takto klesne. Ešte viac, ešte viac. Ric, no? Kde si bol doteraz? Zaspať na zvodku? Zaspať na zvodku? Čo si robil v noci? Hýril! To ten Jose Dusík me vyrúcil z mojeho pelecha, že vraj to je jeho karčma, že mu tam nikto nebude prespávať, že mám spať na stanicu. No a jaká stanica je tu v mestečku? Policajna, nie? No tá, som išiel tu, ale tu bolo zamknuto. No tá, potom som sa spomenul, že ešte železničná stanica, nie? Tá som prespal na železničnej stanici. Ty si prespal na vlakovej stanici, jahve na nebi, veď je to nebezpečné. Nie. Som mal uniformu, nie? Si každý dá pokoj. Počkať, Hric, ty si spal na železničnej stanici v uniforme? To nemyslíš vážne. Vážne? Čo ty robíš hambu normálne policajnému zboru? Taká hamba! A čo si nešiel na slobodárku, veď Karol s Ferom majú voľnú posteľ? Nemáme, my už sme zabývaní a aj ľadničku už máme plnú. Ja už tam mám naukladaný aj šmalec, aj slaninku, aj klobásky, aj všetko. A kde by si dal veci, Hric? No. Kde? No ja neverím. Vy by ste pokojne nechali spať svojho kolegu na stanici však? Čo? Áno? Hambíte sa. Boborovský, hambí sa. Aj ty, Húrka. Som z vás veľmi, ale veľmi sklamaný. Aj zo mňa? A keby som dovolil, aby tam ten Hric u nás bol, tak by ste zo mňa už neboli takí sklamaní. Bol, ale menej. A tak ja navrhujem, aby u nás bol. Ešte si sklamaný? Ferry, ty máš také srdiečko, dobre, poď tu, daj to obíme. Miesto, Hric. Čo je? Húrka, čo sa stalo? Teba to normálne dojalo? Že bude s vami Hric bývať, to je pekné. Je, lebo keď príde, tak ja budem musieť vyložiť tie klobásky, čo tam mám. A keď sa mi pokazia, to bude veľká škoda.